Hyundai i20 prišiel s dizajnom a spracovaním detailov, ktoré ho posunuli na vrchol triedy. Vzadu je typický čierny stĺpik. Do oka tiež udrie zvýraznený zadný roh, alebo aj precízne tesnenie medzi kapotou a maskou chladiča. i20 pôsobí na pohľad veľmi prepracovane a hlavne má účinnejšie svetlomety a lepšie spätné zrkadlá než v minulosti. Zadné svetlá predstavujú zase taký typický dizajnový prvok, ktorý odlišuje Hyundai i20 od konkurentov. K pohľadnému zovňajšku a prepracovanému interiéru prišli konečne modernejšie motory. Nedávno sme testovali slabší litrový trojvalec s turbom. Mal 100 koní a vo výbave Style bol o 700 eur lacnejší ako táto verzia, ktorá má rovnaký krútiaci moment, ale už 120 koní. Hoci má táto i20 o 20 koní viac ako základná verzia litrového turba, z 0 na 100 nie je rýchlejšia. A to z jedného jediného dôvodu. Pri 6-stupňovej prevodovke treba kvôli stovke zaradiť ešte trojku. Tá základná verzia s 5-stupňovou dá 100 na dvojke a tým pádom nestrácate čas radením. Ale rozdiel v tom praktickom živote, pretože z 0 na 100 to nie je nejaké podstatné, je napríklad v obci. Môžem jazdiť 50 pohodlne na štvorke. Keď prídem ku koncu obce, tak vďaka širokému záberu litrového trojvalca krásne zrýchlim až na 90. Pri našich meraniach bol najväčší rozdiel v dynamike medzi 74 kW a 88 kW verziou práve v zrýchlení na štvorke. Na trojke je to podobné a dokonca, čo je zvláštne, pri 5-stupňovej a 6-stupňovej prevodovke budete mať na diaľnici pri 130-ke rovnaké otáčky. A keď sme sa už tak hrali s tou dynamikou, keďže v podstate podľa tých papierových údajov výrobcu ten motor naozaj má vrchol krútiaceho momentu pri 1500 otáčkach a môžete ho točiť do 6500, tak je to v podstate široký záber, ale my sme sa snažili nájsť to spektrum otáčok, kedy je v zrýchlení najefektívnejší ten trojvalec. A hoci jeho krútiaci moment vrcholí už pri 1500 otáčkach, najlepšie od 1900 do 4000, poťažmo 4500. Vyššie otáčky už nemajú zmysel. Čiže ak si ho vyberiete, a ja ho naozaj odporúčam, tak stačí 1900 až 4000 otáčok. Pokiaľ ide o spotrebu, je to zvláštne, ale vychádza to v princípe 50-50. Slabšia verzia, silnejšia, 5-stupňová, 6-stupňová prevodovka. To 6-stupňovo získate možno mimo mesta na cestách prvej triedy, kde potrebujete predbiehať. Ak to mám zhrnúť, rozdiel 700 eur medzi týmito dvomi verziami. Ja osobne by som ich radšej prejazdil a nechal by som si tú slabšiu verziu, pretože krútiaci moment je rovnaký, ten rozdiel vo výkone až tak nezbadáte. Čoraz častejšie sa stáva, že k tým bežným verziám pribudnú ďalšie, napríklad takýto crossover. Aj tento ozdobený Hyundai i20 má pod kapotou silnejšiu verziu trojvalca s výkonom 88 kW. A na prvý pohľad vyzerá inak. Tak aktívne. Hyundai i20 Active má viac plastov, strešnej lyžiny, zadný nárazník s hmlovkou a cúvačkou, iné veko nádrže a chromované kľučky dverí. A väčšie disky. Čo to znamená v praxi? Na oboch i20-kách som sa povozil do sítosti, majú rovnaký motor, 88 kW verziu trojvalca a približne aj rovnaké dynamické vlastnosti. Táto oplastovaná je trošku horšia v zrýchlení, ale brzdy majú rovnako dobré obe a zaslúžia si naozaj za brzdné dráhy pochvalu. Najzásadnejší rozdiel, ktorý prináša toto oplastovanie, a teda zhoršená aerodynamika, je v spotrebe. Na 100 km to činí 3/4 litra. Čo sa týka vzhľadu, musím povedať, že toto auto celkom padne do oka a možno je to aj zásluha plastového olemovania a veľkých 17-palcových kolies. Lenže pri 17-palcových kolesách ide trochu o znížený komfort jazdy na rozbitých cestách a toto auto by malo byť na rozbité cesty. Čiže 16-ky by mu pristali viac.
Z výbavy tu máme v podstate všetko dostupné, napríklad bezkľúčový vstup, zamykanie a odomykanie vozidla. To je všetko fajn, akurát tie kľúčky by nemuseli byť chromované. Neviem, aspoň keby boli matné, tak by sa mi to hodilo k celkovému dizajnu auta viac. Takto pestro a naozaj parádne vyzerá interiér. Je príkladne spracovaný, to je ďalšia z cností i20-ky. Pribudla okrem klasickej plastovej lišty na dverách ďalšia na spodu. Tá trochu vyčnieva a skôr si o ňu zamažete nohy, alebo teda nohavice, keď tam nie je. Toto bude praktické do mesta. Takto ochránené blatníky a myslím si, že aj do lesa, ak budete brať konáre so sebou. Máme verziu s parkovacou kamerou. Ďalší podstatný a premyslený krok od značky Hyundai. Displej k parkovacej kamere je v spätnom zrkadle. Je dostatočne čitateľný, pre mňa na dobrom mieste. Čiže parkovaciu kameru môžete mať aj vo verzii, ktorá nemá navigáciu. i20-ka má tradične v tejto verzii batožinový priestor s dvojitým dnom. No a čo je najpodstatnejšie, mala by prejsť tam, kde by ste sa už s takouto bežnou i20-kou neodvážili. Tak vy budete sledovať zvonku a ja budem komentovať znútra, ako sa jazdí po cestách, necestách. No, tak tu máme prvú nerovnú cestu, ktorá by bola náchylná na nízky podvozok. Zatiaľ som ho nechytil, mám taký pocit. Idem schválne tak trošku bokom. No, lenže tu mi toto skríži moje plány asi, pretože toto je... Tu je blato. To musím pozrieť, že keď pojem mimo koleje, či to nebude môcť húpať. Aspoň preveríme trakčnú kontrolu. Ja si to musím pozrieť von. Ale malo by to byť dostatočne tvrdé. Ja som ešte z tej generácie, ktorá rada počúvala motor a to trojvalec splňa, ako mohol by byť tichší v nízkych otáčkach, pretože EcoBoost od Forda je trošku tichší, ale zase v tej vyššej rýchlosti je to OK. A teraz sa už nemôžem vzdať. Fú, to bolo riadne blato, neviem ako pôjdem naspäť. Ale trakčná kontrola je dobrá. Zatiaľ som nechytil podvozok. Tu sú nejaké konáre, uvidíme ako je odolný spodok. No a teraz ma čaká finálny výjazd. Musíme vypnúť parkovací senzor tento. Tak keď aktív, tak aktív, ale po tomto blate asi vyššie nevidím, alebo že by aj tá trakčná... Tak ani som nemyslel, že sem vyjdem. Pozrite sa, toto sú veci, ktoré sa dajú urobiť už s aktív i20-kou a s tou bežnou. By ste sa na to asi neodvážili. Verzia Active je principiálne o 1400 eur drahšia ako bežná i20-ka a to nie je málo. Na základe testu ju odporúčam iba vtedy, ak naozaj potrebujete doma vyššiu svetlosť podvozka. Osobne by som si vybral výbavu Comfort, ktorá má nie 17, ale 16 palcové disky kolies, 5-stupňovú prevodovku a nižší výkon. Tak máme za sebou drobný terénny výletik, myslím, že túto plastovú ochranu som aj do značnej miery otestoval. Áno, je to taká nárazníková zóna, ktorá, najprv som chcel povedať, že je príliš vystrčená, teda ju ošuchnete o kameň. To je pravda.
Na druhej strane je to dobrý signálny prvok, že idete na niečo, čo by vám mohlo poškodiť spodok motora alebo otrhnúť plast, ktorý je pod motorom. Čiže istý význam to má a zdá sa, že je to aj dosť odolné na to, keď to zatlačíte. Na diskoch zrejme bude vidieť, že takýto nízky profil pneumatík pre terén je predsa len pri nízky. Hej, chcelo by to možno tie 16-palcové kolesá. Áno, prejde táto i20-ka Active, to, na čo by si možno človek s takouto základnou netrúfol. A možno tak od čias Fordu Fusion vždy čakáme na niečo, čo je zľahučka zdvihnuté, jednoduché na báze malého auta. Tak môžete si vyberať, závisí od toho, či váš životný štýl je konzervatívny alebo aktívny.